Centrum prvého kontaktu pripravilo vo štvrtok v poradí druhý workshop, tentoraz s názvom Škola aktér regionálneho rozvoja. Ten sa zameral na učiteľov základných a stredných škôl. Riaditeľka centra Andrea Hradiska je presvedčená, že pedagógovia tu môžu zohrať dôležitú rolu. Očakávame od tohto stretnutia vlastne podklady a materiály, podnety zo strany pedagógov k tomu, aby sme tieto názory mohli zahrnúť do tzv. Plánov hospodárskeho sociálneho rozvoja nielen mesta Levoče, ale všetkých obcí okresu Levoča. Prvé stretnutie bolo adresované starostom Levočského okresu. Tí sa dohodli na spoločnej stratégii regiónu, ktorá bude zameraná predovšetkým na oblasť cestovného ruchu, ale cestovný ruch je vlastne súčasťou toho širšieho ponímania regionálneho rozvoja, takže vlastne pripravujeme už v týchto dňoch podklady pre spracovanie tejto stratégie. A školy, tieto subjekty sú dôležité pre nás práve preto, že vzdelávanie je tou prioritou súčasného obdobia. Učiteľov vníma v tomto procese ako tých, ktorí pomôžu prekonať tradičné názory i myslenie. Učitelia sú tí najtvorivejší, ktorí by mali v tom procese vlastne tvorivými byť a že oni nám vlastne pomôžu prekonať takéto tradičné zmýšľanie ľudí, že nič sa v tejto diere nedá urobiť. Viceprimátor Ľubomír Vira je presvedčený, že ide o zaujímavú a prospešnú propagáciu rozvojových programov medzi učiteľmi. Workshopy tohto typu môžu školám pomôcť. Ide o určitý systém propagácie jednotlivých programov rozvojových, kde môžu jednotlivé základné školy čerpať finančné zdroje pre samotný rozvoj. Tieto programy sú zaujímavé pre školy a môžu ich realizovať a keď týchto programov je viacej, tak oni ten veľký balík peňazí získajú. Školy sa podľa Kataríny Vozárovej musia rozhodnúť, kam budú smerovať. Školy si musia uvedomiť, ako budú vzdelávať svojich žiakov, na akej úrovni, či to bude moderná škola, alebo to bude tradičná škola. V rámci workshopu prezentovala riaditeľka poradne aj názor, že v procese vzdelávania by sa mala venovať pozornosť konečne aj mimoriadne nadaným deťom. Doteraz sa im táto zvýšená pozornosť nevenovala, pretože, ako som povedala, v okrese Levoča nie sú vytvorené špeciálne triedy pre nadané a talentované deti. A bolo by potrebné týmto deťom už od materskej školy venovať trošku viacej pozornosti. Stretnutia sa zúčastnili aj pracovní partneri z Bardejova. Učitelia si napokon odskúšali teóriu v praxi. V pracovných skupinách sa mohli so zámermi projektov oboznámiť bližšie.